pozri, čo ešte, tak si zober kvietočku, lebo to je pre teba, Paulínka. Zober si ju a povedz ako. Veľké, vysoké. Ukáž, mamička ti to berie a dá ti to do vazičky. A ešte čo tam máme? No, pozeraj sa na Teresku. No, a ďakujem sa hovorí, že? No a pozri sa, to je tvoj darček. V tej taštičke, co ti Tereska dáva, to je tvoje. Tak sa pozri, čo si to dostala. Pozri sa, no. Darček, čo tam je? Čo si to dostala? Kostky si dostala? Čo? No ozaj, budeš skladať. Skladačka je to, Paulínka. A co ešte si tam dostala? Áno. No, modré je pre Filipka ako chlapčeka, vieš? Pre teba treba... Vieš čo, ty si ružová, tak ružové. Dobre? No, a Paulínka bude mít nejakou inou žlutou nebo co. A co ešte tam máš v tom? No, ukáž. Co ešte? No, ja ti ukážem, ako sa dáva klobúčik. Cukriky tam máš? A co ešte? Cukriky musíte sa podeliť s cukrikami. Áno. Musíte sa A tam už sú samé sladkosti. Pozri koľko. A ešte nejakú skladačku. Áno, počúvam. Ja tu budete pak zásadky. No, sme vyzdobili hore, vidíš? No. Aj tam na stole. Áno, ešte aj sa ozdobíme.